Som si všimla, že náš malý krasavec nespí. On je totiž tuto dole. Jeho rodičia spinkajú hore. A chudáčik je sám tuto. Čo? Ľudia, nastal nám taký menší problém. V posledné dni Lúška vôbec nechce nič papať. My jem granulky a ona sa tam prehravuje. Dáme jej drievko, nechce ani drievko. Teraz som ju dala naspäť do klietky. Tam má malého škreta. A teraz čakám, kedy Liluška sa aspoň vody napije, alebo aspoň čosi. Ale hundre. Čom? Kam ty tam skáčeš? Haló, no pozrite tam. Joj, no joj, Pane Bože. Čam. Miluška je strašne unavená. Sa radšej hore. Išla ku Ferkovi, vyzerá to tak. Ferko ju tam čistí. Neviem, no. Takže taký menší upgrade. Boli sme totižto teraz na Mestove tento raz u jedného zo zverolekárov tam. A konkrétne nechceli nič také ťažké vyšetrenia na ňu robiť, keďže má malinké, len čo má týždeň, tak nechceli ju ani uspávať, nechceli jej dávať antibiotika ani nič podobné. Skôr jej dali poriadnu vitaminovú bombu a dali jej niečo od bolesti. Keď sme išli cestou naspäť domov, tak trošku si akože pohryskala len trošičku tyčinky a väčšinou to asi je všetko. Ešte tu, jak sme prišli domov, tak trošičku tej himalajskej soli si akože dala, akože oblizala to, ale moc sa jej nechce, je strašne malátna, už ani kúpať sa jej poriadne nechcelo, len fusky, trošku pištik si namočila v piesku, trošku očistila. No a Ferko nás tu samozrejme čakal, tuto presne tak vykukoval z okienka a čakal, kedy sa vrátime domov. A ešte aj ma upozornil, že nech zavriem klietku, normálne ma chcel uhryznúť. A malinké sme načapali, ako prišlo, začalo papať z misky, začalo papať aj tú tyčinku, ešte aj tatiko jej ukázal, ako sa to robí. To je Liluška naša, malatná. Snažila sa vycikať, neviem, či cikala, či necikala, ale bola dosť taká, no, akože nechala sa normálne aj akože pichnúť do seba, nechala tú vitaminovú bombu, všetko v pohode, len raz zakňučala, pretože išlo to akože cez chrbát, je to tak, že museli píchať. Raz je dali do jednej nožky, potom do druhej a potom tú vitaminovú bombu konečnú je dali až hore. Ale až tam zapišťala, ale ani ma neuhryzla nič, len ako pozerala po mne a normálne som s ňou rozprávala som, akože že som tu, všetko bude v poriadku. Normálne, tak ma silno držala za prsty, že opovaž sa ma pustiť, ty svinia. No ale tak celý čas spinkala ako cestou domov. Doktorka sa jej páčila. Však, Verko. No, aj tebe sa páčila tá doktorka však. To máme malého. No, uvidíme, čo to bude. Teraz my sa ideme na zápis, takže Liluška bude mať kľud, bude spinkať aj s malinkým. A v piatok ideme na kontrolu. Tak dúfam, že do piatku trošku dačo začne papať, lebo strašne nás to trápi a pokiaľ dávate pozor na akože v našich videách a podobne, tak určite môžete postrehnúť, že ako náhle sa deje niečo s jedným partnerom, druhý partner pôjde za ním. Pretože tu je to tak, že ten cit tých ako partnerov, pokiaľ jeden nie je doma, ten druhý sa jedla nedotkne a bude čakať na toho partnera, kým sa vráti domov.
Takže ak by sa náhodou dačo Liluške stalo, tak neviem, no. Bude to také, nechcem nič predvídať. Snažíme sa myslieť pozitívne a snad sa Liluška dá dokopy. Ja vás potom budem informovať v piatok o ďalších pokrokoch. Zatiaľ to vyzerá tak, že Ferko ju len čistí a Liluška sa len pozerá všade naokolo, skúša, čo by zahryzla. Má tu strašne veľa, dali sme jej sena, dali sme jej byliniek, má tam voničku, má všetko, ale ona je celý čas tam dole. A to malinké, no, pri nej, lebo mami, spamätaj sa. No, uvidíme, čo to bude. Ale toto nás najviac vie pobaviť. Kaňa hľadá partnera, sa to volá. Takže hľadáme partnera, ktorý by sa hodil ku Okani. Ako vidíte, má na sebe naturálny make-up a je veľmi fešná. Však. Samozrejme má tam aj Čiči, takže aj Čiči hľadá nejakého sexy partnera. Takže takého, čo by sa nebal ich oboch. Však. Jaké grimasy by strhala? Raz, dva by si strhala grimasy, čo? Takže hľadáme partnera? Hej? Hľadáme partnera pre teba? No, uvidíme. Však, okania. No, Liluška spinka vonku. Máme aj otvorené okno, tak sa vetrá. Uvidíme, čo to bude. Malinký už až išiel spinkať po nej. Tak, see you v pátek.